Čaute. Takže dnes sme sa rozhodli pripraviť si kapustnicu, ale najskôr si urobíme domáci chlebík v pekárničke domácej. Dnes som sa rozhodol, že urobím miešaný chlieb zo špaldovej múky a z múky hladkej T650, to je vlastne bežná múka na výrobu chleba. Máme digitálnu váhu, zoberieme si 250 špaldovej múky, 250 hladkej. U domácej pekárničke dostanete takúto naberačku. Malá je čajová lyžička, veľká je polievková. A dáme dve čajové lyžičky. Nemusia byť úplne celé radšej, nech to nie je úplne slané, čiže to je soľ. Polovicu droždia suchého, sušené droždie, 50 gramový balík. Polovica je vlastne jedna čajová lyžička. Tak. Dobre. Dve veľké, teda polievkové lyžice olivového oleja. Uvidíme, jak sa nám podarí chlebík. Ten olej už nedávame rovno do misky na chlebík. Môžem kľudne dať aj 3. Olivový olej z chleba urobí vlastne, že je taký fajný mastný, že nie je taký suchý. A ešte, aby sa vám tak nemrvil chlieb z domácej pekárne, hociaky, sa pridáva ocot. A ocot dáme tiež, olivového oleja som dal 3 lyžičky a octu 2. Polievkové, áno teda. Tak. Teraz dáme tie máchadlá. Som mohol kľudne pridať aj skôr, ale to je úplne jedno. Tak. A 350 ml horúcej vody. Kto má rád, samozrejme môže pridať rastu, kmín, hej. Slnečnicu, tekvicu, povie čo všetko. Tak, nech nie je úplne horúca voda. Tristopade. Nalejeme to sem. Ešte do tej suchej zmesi sa pridáva cukor. Len čajovú lyžičku. Tak, aby to tak nechal cítiť. Len on si lepšie poradí vlastne s tým droždím. Rekapitulácia tejto zmesi je 250 g hladkej múky T650, 250 g špaldovej múky, polovica sáčku sušeného droždia, dve čajové lyžičky soli, cukor, jedna čajová lyžička a do vody som dal 3 polievkové lyžice olivového oleja, 2 polievkové lyžice octu a 3,5 veci teplej vody. Takto sa nám to pekne nasype spolu. Bim. OK. A dáme ho do pekárne. Super. Zapneme si pekáreň. Tak. Kypri, ten mi chutí teraz najviac. Ten sa robí 3,25. Čiže o 3 hodiny a 25 minút budeme mať chlebík s miernou kôrkou. Jeden stop chlebíkov. Konzistencia. Ešte je trošku teplý, takže ešte je taký. Ale počúvajte ten zvuk. Je úplne mňamý.